Krásny deň! Chcete vedieť, ako sa zbaviť stresu na nový rok a užívať si šťastie so svojou rodinou? Mám pre vás v dnešnom videu jeden nový návyk zdravého životného štýlu šťastie, vďaka ktorému sa zbavíte stresu na nový rok, ale i každý jeden deň v roku. Je to jednoduché. Možno je pre vás zdravý životný štýl šťastie niečo nové, a možno niečo veľmi odvážne, no overeným faktom je, že nič nemá blahodárnejšie účinky na šťastie v rodine ako Božia láska. Ahoj, volám sa Eva Stanová a som autorka Akadémie šťastia. Pomáham partnerom, aby si užívali lásku vo svojej rodine vďaka návykom šťastia. A že svojho partnera ešte len hľadáte, o to lepší dôvod začať. Tak, aby sme sa spolu zbavili stresu na nový rok, ale i každý jeden deň v roku. A spolu sme vytvárali láskavejší svet. Predtým, než sa dnes nový návyk šťastia naučíme, pozrime sa spolu na to, ako odstrániť jednu príčinu, ktorá nám v tom bráni. Ukončíme rok vďačnosťou. Viem, že možno sa na seba hneváš, či nevieš si odpustiť chyby. Hlavne ak sme vyrastali v rodine, kde namiesto pochvaly vládla kritika. No verte, ak chyby oľutujete a poprosíte Boha o odpustenie, uľaví sa vám. On ti odpustí. Odpustíš si aj ty? Verím, že áno. A s radosťou si zoberiete čistý papier a napíšete si tam všetko, za čo ste tento rok vďační. Či už sú to stretnutia s priateľmi, nečakaný list alebo e-mail, alebo aj to, že možno vy ste niekoho prekvapili a vám to urobilo radosť. Napíšte si úplne všetko a pri každom jednom zápise si môžete napísať aj slovo ďakujem, alebo si ho povedať nahlas. A ak stále rozmýšľate ešte nad tým, že tento rok ste urobili oveľa viacej chýb, ako sa vám stalo toho, za čo ste vďační, rozumiem. Všetci robíme chyby a je len na nás, ako rýchlo si ich dokážeme odpustiť. Ak ste pokrstení, pokrstená, kliknite hore na ičko a pozrite si video, vďaka ktorému získate postup, ako si odpustiť chyby. A teraz na chvíľku zastavte toto video a napíšte si všetky svoje vďačnosti. A pokračujeme otázkou. Malo sa vôbec toto predsavzatie splniť? Ako to rozlíšime? Zoberte si zoznam predsavzatí, ktoré ste si napísali na začiatku roka. Ak ho nemáte, tak si teraz rýchlo spíšte predsavzatia, ktoré ste si povedali. A teraz pri každom tomto predsavzatí si položte otázku. Túžim stále toto predsavzatie dosiahnuť? Ak nie, tak predsavzatie s radosťou vyčiarknite a prepustite ho. Predstavte si, že vaše predsavzatie je ako obláčik, ktorý vám sedí na vašej ruke a vy len ho takýmto spôsobom prepustíte. Veď je prirodzené, že ako dozrievame a rastieme, menia sa aj naše predsavzatia. Vyznačte si na zozname tie predsavzatia, ktoré vám ostali, a už o chvíľu sa spolu naučíme nový návyk zdravého životného štýlu šťastie. Predtým sa spolu so mnou započúvajte do slov, ktoré mne zmenili uhol pohľadu na predsavzatia. Cítim sa stratená vo víre možností tohto sveta. Ktorým smerom ísť? Ktorá cesta je pre mňa správna, Bože? Stojím a tichučko načúvam hlasu môjho srdca. Akú túžbu si mi do neho zasial. Verím, že ju zachytím včas a správne pochopím tvoj e-mail.
Verím, že mi dáš silu konať, aby som mohla uskutočniť, čo je tvoja vôľa. A moja viera nebola len slabá a teoretická náuka, ktorá oblažuje moje srdce, no nemení môj svet a nemení svet tvojich detí, s ktorými sa v živote stretávam. Bože, daj mi správne slová a tiež aj silu na činy, aby nebo mohlo byť aj na zemi, v srdciach mnohých, ktorí v teba uverili. A poďme na to. Zoberte si teraz zoznam predsavzatí alebo prianí a pri každom si položte otázku. Odkiaľ mám toto predsavzatie? Je to predsavzatie, ktoré som si zobrala z televízie, z internetu, od priateľov, či niekde som sa o ňom dozvedela zvonku. Alebo je to moje prianie, ktoré mám vo svojom srdci a zasial mi ho do neho Boh. Priznám sa, že dlho som sa nechala inšpirovať prianiami či predsavzatiami z televízie, internetu, od priateľov či častokrát šťastnými, úspešnými príbehmi ľudí. No vôbec som nebola šťastná a tak som pochopila, že nie je dôležité, aké predsavzatia sú vonku, ale dôležité, aké predsavzatia mám vo svojom srdci, pretože to je to, čo je dôležité, aby som uskutočnila. A takéto isté predsavzatia vo svojom srdci máš aj ty. Máš v ňom ukryté aj predsavzatia na nový rok. Dnes ti prezradím jeden návyk z 12, ktoré učím v Akadémii šťastia, ako objavovať práve túžby srdca. Investujte 15 minút ráno do zapísania svojich pocitov, myšlienok a skutkov každý jeden deň. Priebežne z nich čerpajte. Urobte každý jeden deň jednu vec, ktorá vás urobí šťastným, šťastnou. Pozvite aj svojho partnera, aby ste si aj vďaka tomuto návyku užívali viac lásky v rodine. A po 3 mesiacoch si zápisky prečítajte a nájdite svoju pravú túžbu srdca. A určite ju zdieľajte s partnerom. Je normálne, že vás k pravej túžbe svojho srdca privedú aj chvíľkové túžby. Prezradím vám, že tento rok, keď som dokončila 40-dňový pôst, zrazu som pocítila túžbu behať. Bola som prekvapená, pretože od detstva beh neznášam. No práve pri tomto behaní som sa naučila s radosťou dýchať. A potom, keď som sa vrátila z púte, ktorá mala viac ako 40 kilometrov, tak som si tam zranila nohu a prestala som na chvíľu behať. A uvedomila som si, že už od tohto návratu, že aj keď sa už noha vyliečila, tak v podstate behať už necítim potrebu ani necítim túžbu, že by som mala začať. A keď vám to tak teraz hovorím, tak som si uvedomila, že práve to behanie ma pripravilo na púť. Takže niekedy práve k pravým túžbám svojho srdca častokrát vedú takéto malé čiastkové kroky. Ešte raz sa pozrite na zoznam svojich prianí a vyčerknite si všetky priania, ktoré už u vás skončili. Taktiež si dopíšte tie predsavzatia, ktoré by ste chceli dosiahnuť v novom roku. Predtým, ako si ich napíšete, opýtajte sa pri každom z nich otázku. Je toto predsavzatie zvonku alebo znútra z môjho srdca? Prajem vám, milí moji priatelia, šťastný nový rok a ďakujem vám za to, že ma sledujete. Prajem vám zdravie, šťastie, pokoj a lásku vo vašej rodine, pretože, ako vieme, rodina je ten najvzácnejší poklad, ktorý sme dostali od Boha. Napíšte mi, ak máte nejaké otázky, určite vám na ne odpoviem. Ak chcete pohodlne získať nové video do svojej e-mailovej pošty, tak sa prihláste na odber. Uvidíme sa tentokrát o 14 dní.
tak, aby sme mali čas sa pripraviť na nový rok a vytvoriť si ten správny zoznam predsavzatí a užívali si lásku vo svojej rodine. Určite pozvite svojho partnera do tohto a spolu sledujte toto video. Teším sa na vás už čoskoro. Ahojte!